Ahojte, zdravím vás Bohdana, Božena Bálková. Dnešné video bude humorné. Bola som v knižnici a našla som knižku od Ondreja Kalamára Staroba pre začiatočníkov. Takže vám prajem príjemné počúvanie a zasmiete sa. Nikdy som nekradol. Dajte mi šancu. A keď som zistil, že ma vezú na patológiu, radšej som podpísal revers. Keď tak spätne hodnotím svoj život, môžem hrdo povedať, nežil som zadarmo. Pre niektorých je aj vstanie z postele ranou erekciou. Som už vo veku, keď umrieť predčasne znamená umrieť pred obedom. Bol som na očnom vyšetrení. Zistili mi, že vraj príliš do toho vidím. Čas je najlepší lekár. Čiže ak si chorý, kúp si hodinky. Najnovšie prieskumy potvrdili, že ženatí muži sú oveľa šťastnejší ako muži mŕtvi. Niekto mi hekol zrkadlo. Pozerá sa na mňa nejaký starý ujo. Keď vám zubár povie, nebojte sa, nebude to bolieť, netešte sa. Myslí tým seba. Chlap je starý, keď ho začnú namiesto báb neodolateľne priťahovať doktori. Pred Veľkou nocou som bol na urológii, ale ušiel som z čakárne. Počul som, ako sa sestričky rozprávajú, že idú vyfukovať vajcia. V rámci posilňovania imunity som sa začal otužovať. Dal som si studené párky. Dnešný človek už neznesie nič. Ani len jedno mizerné vajce. Včera som bol u lekára a podozrenie sa potvrdilo. Zistili mi, že mám srdce. Niekedy je medicína jednoducho bezmocná. Napríklad, keď je človek zdravý. Nedodržiavanie pitného režimu môže spôsobiť náhle vytriezvenie. Aj
my dôchodcovia vyhlasujeme štrajkovú pohotovosť. Ak nám nezvýšite dôchodky, my vám nezomrieme. Čo robíš? Rozbrazujem dôchodky. Múdrosť vraj prichádza s vekom. Len kde zohnať to správne veko? Všetci sme si rovní. Len čo nás vystrie. Už nikdy nepôjdem do starožitnosti. Včera ma pri odchode trikrát zahnali naspäť. Neznalosť záchoda neospravedlňuje. Nezabúdajte. Život je len dočasné riešenie. Najväčší zázrak je smrť. Po nej sa aj ten najhorší ožrán, bitkár a tyrán zmení na milovaného a milujúceho manžela, otca, syna. Je pravdou, že po smrti nám bude lepšie. Záleží len od toho, po čej smrti. Mŕtve more. Veny vidí v rici. Prevrat Slovenska. Hore je Štúrovo, dole je Banská Bystrica, Košice sú v strede a Bratislava. Slovensko je vraj krajina v strede Európy. Len prečo má Európa srdce práve v konečníku? Robert, a aké právo ste vlastne študovali? Rudé právo. Najhoršie je, keď sa nedotknuteľní začnú cítiť dotknutí. Politik je človek, ktorému na sebe samom záleží tak, že je to schopný vyhlásiť za národný záujem. Asi som staromódny, ale som presvedčený, že pohlavný orgán patrí do spodnej bielizne a nie do vlády. Niektorí politici sú ako knihy. Najviac by im svedčila tvrdá väzba. Slovenským národným hrdinom je zbojník. To preto sú všetci vo vláde presvedčení, že sú národnými hrdinami. Ako by ich jeden mater mal. Márna nádej Slovákov je, že väčší chmúľo do politiky už prísť nemôže. Vystúpil v plene.
Naše hlavy sú ako bója. Vždy a všade vyplávajú na vrch. Citát národného génia. Nikdy nepochváli tak človek človeka, ako sám sa človek človeka. Niektorí ľudia by sa mali naučiť pekne, súvisle a zrozumiteľne mlčať. Čo už môže byť horšie ako hlupák? Iba hlupák na vysokom poste. My Slováci kráľa nemáme. Za to šašov máme požehnanie. Ako tak sledujem slovenskú politickú scénu, niektorí za duchaplnosť považujú už aj vypúšťanie črevných plynov. U nás je hygiena takou prioritou, že na čele mnohých inštitúcií stojí ten najväčší hajzel. Nevšímaj si ho, je to hajzel. Politici si to neustále pletú. Nemajú slúžiť, ale slúžiť a nie nás, ale nám. Teraz my. Balada o organizovanom zločine. Amatéri sedia v base, profíci vo vláde. Každý rozdáva len to, čo má v sebe. Jeden lásku a dobrú náladu, iný zlobu, zášť a závisť. Súdruhovia, ktorí ešte neboli zbavení obvinenia, nech sa hlásia u súdruha Žilinku. Ani Archimedes netušil, že jediný pevný bod vo vesmíre je lump vo funkcii. S ním sa dá vždy dohodnúť. Stačí súhlasiť. Slovensko je krajina, kde už včera zvolili toho, koho nemali ani zajtra. Je zvláštne, že v médiách najviac vidia tváre tých, čo tvár už dávno stratili. To je marné. Ďakujem. Pokračovanie na budúce.